Ale ľudia, čau, čus, bus, autobus, dneska hráme hru Medal 2. Je to hra ruská, takže môžeme na to za to budete hecovať, že ty zase hráš ukrajinskú hru. Toto nie je normálne. Ale ľudia, čaues, kakaues, som tu. Ste radi? Ste radi. Áno, takže hráme. Hráme presne to Medal 2. No. A 50 000. Kurvuku. Nezajíma. Máme tu bonusy na nejaké money. Tohoto tu máme veľa. 15 000 kamu tu máme. Ešte je tu jedno. Dobre. Nezajíma. Čakáme. 10. Kontajner máme. Prosím, nemá nejaké auto. Nie je najlepšie, ale aspoň niečo. Porsche Cayenne. Tu máme, to je akoby Audi, ale to vôbec jak Audi nevyzerá. Potom tu máme BMW. Sú na tom Mercedes Porsche, ale tie sa mi... Napíšte do komentárov, že sa hodia, mne sa tam hodia. Potom tu ešte mám. Keď pôjdeme dole. No som niekedy mini Cooper, toho už nemám. Tu mám ešte takýto, neviem, jak to môžem volať. Vôbec neviem. Prepáčte, že za celú nemám dobré pozadie, lebo som na chalupe, takže prepáčte, že nemám také pekné pozadie, ale potom tu máme ešte také bugina. Potom tu ešte mám také mini autičko. Tu mám ešte neviem, čo to je všetko. My ako to vždy si dáme Porsche najrychlejšie. Ideme hrať. Takže tu je, keby tú hru dneska iba ukážeme, alebo na čo budeme, keby neskôr sa iba dneska ukážeme a to iba, že by ste vedeli, že keby ste to druhý video napíšte do komentárov. Budem sa napíjať. Prepačte ľudí, jestli vás na chvíľu opúšťať, ale nám prišiel zobrať vodu, lebo udržať pekný režim. Prepačte, fakt. Počúvame tu som tým a poďme ďalej. A vás ešte naučím hrať tú hru, aby ste vedeli, ako vlastne máte hrať. Som sa... Dobre. Idem vám ukázať, čo, ako robiť. Je to podobné jak jedna hra. Ale... Veľmi to nie je podobné tej hre, ale no. Tu si dám. A dneska musíme stlačiť to tu. To vygumené.
Tylko to mamy. Idziemy. Następujemy. Idziemy. Sprawdźmy to tu. Idziemy tu. Ale pre tej historii to ešte iba začali hrať, tak nech idú pomaly. Pre tých, čo už to hrajú po rok alebo nejakú tú dobu, tak to môže aj šialené jazdiť. Napríklad ako ja to tak rýchlo. Vidíte, ja idem jak Supra. Ako Supra Nitro. Drift. Opa. Takže toto bolo také menšie video, aby ste vedeli, čo budeme v budúcnosti za hodinu natáčať a bude. Dobre. Tak reálne.